Keď sa menia technológie, mení sa aj správanie ľudí. Dostať dnes zákazníkov do obchodu už jednoducho nestačí. Pretože ak majú zákazníci zariadenie, ktoré im poskytuje neobmedzený prístup k neobmedzeným informáciám, prečo by ho nevyužívali na šetrenie peňazí? Alebo prostredníctvom neho nesledovali zľavy v miestnych obchodoch ako pätina Talianov. Prípadne ním nenahradili peňaženky a nevyužívali ho na platenie ako 7% ľudí na celom svete. A prečo by tak ako tretina Indov nevyužívali ľudia svoje mobily na vyhľadávanie nezávislých recenzií? Rovnako ako 26% Singapurčanov, ktorí hľadajú o produktoch viac informácií. Alebo ako 1 z 5 účastníkov na rozvíjajúcich sa trhoch. Získať radu od ľudí, ktorí sú dobre informovaní. Nájsť dôvody, prečo nakupovať alebo nenakupovať, ako nikdy predtým. Sila je vo vašich rukách.